Vážený pán predsedajúci, ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, dovoľte mi, aby som otvoril za navrhovateľov dôvody, pre ktoré sme pristúpili ku návrhu na odvolanie pána poslanca Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Hysteria, panika. Toto sú také dve slova charakterizujúce obdobie, odkedy sme prišli s touto úvahou do verejného priestoru. A ja dokonca si kladem otázku, že som mal menší pocit nejakej emotívnosti a toho obdobia pri schvaľovaní novely trestného zákona, ako sa deje teraz, keď ideme odvolávať podpredsedu Národnej rady. My nejdeme schvaľovať žiaden legislatívny zákon, ktorý sa dotkne všetkých občanov, tak ako to bola novela trestného zákona, ale mám pocit, že tá hysteria je ešte väčšia. Vyjadrenia samotného pána podpredsedu, prípadne najmä poslancov Progresívneho Slovenska, ma vedú k záveru, že asi sme trafili klinec po hlavičke a že sa dožijeme možno v nasledujúcom období ešte ďalších odhalení, ktoré podhalia to rúško toho financovania, nielen teraz subjektov, mám teraz na mysli dve občianske združenia a nadáciu, ktoré sú spojené s osobou pána Šimečku, ale že nám odkryjú pozadie financovania možno mimovládneho sektoru a niektorých ďalších občianskych združení, ktorí skôr pôsobia protivládne a rozkladajú ústavné zriadenie, než aby čerpali prostriedky štátu na to, ako sú definované a na aký účel majú byť čerpané. Urobme takú malú nejaký exkurs dozadu, kde si povieme vlastne, čo tomu predchádzalo. Vy všetci dobre viete, že sme tu diskutovali o niektorých zákonoch z dielne Ministerstva kultúry od pani ministerky Šinkovičovej, ktoré sa dotkli štátnych potvor z rôznych fondov do rôznych mimovládnych organizácií a rôznych projektov kultúrnych, častokrát pseudokultúrnych. A už vtedy sa zdvihla pomerne veľká vlna nejakej kritiky a pani ministerka čelí dodnes hejtu, dokonca osobnému, rodinnému, to, čo vadí aj momentálne pánovi Šimečkovi a jeho rodinnému okoliu. Pri audiovizuálnom fonde napríklad som z úst pána poslanca Michalka na ústavnom právnom výbore si vypočul prvýkrát informáciu, že sa nepasujem za odborníka z oblasti kultúry, aké všelijaké projekty z toho boli financované a to ešte nehovoril o tom, akým spôsobom. Tie zmeny, ktoré priniesla pani ministerka kultúry, mali byť o tom, že sa mení systém posudzovania týchto žiadostí a systém rozhodovania o týchto žiadostiach, že sa prioritne stransparentní a že sa dozvieme, aké projekty z toho boli financované a prípadne, či nedochádzalo v rozhodovacej činnosti, kde sa prideľovali tie dotácie, k nejakým manipuláciám a k takým výberom subjektov, ktorý je v rozpore s pravidlami. Samozrejme, že opozícia nastúpila urýchlene na cestu verejnej kritiky a pod pláštikom rôznych hesiel, že končí slovenská kultúra, že tu bojujeme proti slobode názoru a v podstate, že sa slovenská kultúra prepadá do pekla, tak sa snažili opäť vytvoriť akúsi hmlu nad tým, čo vlastne prinášali tie zmeny. Pani ministerka kultúry a poslanci zo Slovenskej národnej strany nikdy neprišli s tvrdeniami, že my ideme zastaviť financovanie mladých umelcov, prípadne financovanie projektov, ktoré môžu prispieť do rozvoja slovenskej kultúry, tak ako predpokladajú všetky tieto dotácie. Vy ste ale všetci už vtedy vedeli, a dnes to môžem zodpovedne povedať, že sa poodkryjú niektoré machinácie okolo tohto financovania, že sa poodkryjú najmä také fakty, ktoré nám ukážu, kto bol z týchto prostriedkov financovaný a vlastne za čo. Podobná situácia nastala vo februári 2024, keď zrušil pán minister spravodlivosti dotačnú výzvu v programe Ľudské práva na rok 2024. Bola tam slávna tlačová konferencia pani bývalej ministerky spravodlivosti, ktorá prirodzene reagovala ako prvá a hneď začala kritizovať toto zrušenie, pretože si uvedomovala, že bola ona predtým na ministerstve spravodlivosti a bola to ona, ktorá riadila aj procesy prideľovania týchto štátnych dotácií. Takže musel sa ozvať ten prvý, ktorý sa bál, že čo sa s tým ešte všetko povie a čo sa všetko dozvieme. Už vtedy to zrušenie dotačnej výzvy bolo odôvodňované tým,
že ona bude neskôr pokračovať, ale pretože sa zistili prvé podozrenia z toho, že to neprebieha transparentne, prípadne manipulatívne, tak pán minister sa rozhodol veľmi správne, že pozastavil túto výzvu a povedal, že najprv treba urobiť audit, kontrolu, zistiť, ako to bolo, pretože môžu nastať aj finančné škody, keď dojde už k prideleniu finančných prostriedkov, na ktoré nebol nárok. Prosím vás, nevykrikujte, ja si myslím, že dohovorím, máme celé dni na to, aby sme diskutovali, tak skúsme sa rešpektovať a ja vám nebudem tiež skákať a vykrikovať do vášho prejavu. Pani poslankyňa Marcinková na tom tlačovom briefingu Strana, Sloboda a Solidarita vtedy rozprávala o tom, že údajne ideme umlčať kritikov tejto vlády. Takže opäť sa tu používali tie heslá a tie gestá o tom, ktoré mali Slovákom povedať, že my v podstate opätovne ideme zničiť financovanie nejakých kultúrnych projektov alebo nejakých projektov, ktoré majú viesť ku kritickému mysleniu, prípadne k zvyšovaniu nejakého právneho povedomia Slovákov. No. Ďalším fakt, ktorý je a ktorý sa stal predtým, než sme prišli s tým, sú protesty, ktoré ste zvolávali na tému odvolávania ministerky kultúry a odvolávanie ministra spravodlivosti pána Suska. Chcem to len povedať, pretože sú to fakty. Tie protesty boli tam na uliciach, nie sú to žiadne bludy ani nejaké výmysly a ja vám poviem, prečo to hovorím. Takže áno, boli tu verejné protesty, bolo využité politické právo na zhromažďovanie sa ako jeden z tých krajných prostriedkov práce politickej opozície na to, aby sa pokúsili vytvoriť tlak na odvolanie dvoch ministrov, ktorí začali tú kontrolnú činnosť a to odhalovanie tých procesov prideľovania finančných prostriedkov rôznym mimovládnym organizáciám, prípadne občianskym združeniam a nadáciám. Bludy kontra fakty. Mali sme ústavnoprávny výbor k tomuto bodu programu, kde som krátko predstavil tie dôvody, ktoré sú v písomnej podobe samozrejme na webe. A prvá reakcia pána poslanca Vanča z Progresívneho Slovenska, pani poslankyne Plavákovej, čo šírim na ústavnoprávnom výbore bludy. Takže aby sme sa trošku v tom rozobrali a urobili si nejak jasno, viete, fakty, ako sú údaje z Centrálneho registra zmluv, verejne dostupné každému, určite nie sú bludy. Fakty, ktoré ponúklo Ministerstvo spravodlivosti z čiastkového zatiaľ auditu, sú fakty. Verejné zhromaždenia sú fakty. Hodnotiace úsudky, ktoré sme my k týmto faktom dali, sú naše názory a tie úplne v pohode kritizujte. A pán predseda, skúste upozorniť, nech sa utišia. Ja chápem tú nervozitu, ale skúste si ma vypočuť do konca a potom argumentujte aj vy a dávajte na stôl fakty. To, že nebudete súhlasiť s našim subjektívnym názorom na hodnotenie týchto faktov, to je úplne v poriadku. My sme sa nikdy nezhodli na tom, ako sa má vládnuť, aké sú hodnoty, ktoré my presadzujeme a ja neočakávam, že sa zhodneme v názoroch na tieto fakty. Takže ja s kritikou hodnotiacich úsudkov nemám žiaden problém, ale nehovorte Slovákom, že v Centrálnom registri zmluv nie sú fakty. Nehovorte Slovákom, že kontrola a audit Ministerstva spravodlivosti nie sú fakty. Dobre? Takže ja chcem len rozdeliť, čo sú bludy a čo sú fakty. A ešte vám chcem pripomenúť v tom krátkom úvode Progresívnemu Slovensku. Vám stačilo na odvolávanie podpredsedu Národnej rady pána Bláhu skutočnosť, že má kritický názor na funkciu bývalej prezidentky Slovenskej republiky Čaputovej, mimochodom vzišlej z prostredia Progresívneho Slovenska, a že zvesil jej obraz. To bolo celé jeho previnenie, že má kritický názor na pani prezidentku a vy ste už prišli s agendou, že idete odvolávať pána, dobre, možno, že to prišlo z KDH, ale nemyslím si, že ste sa k tomu... Myslím, že ste sa k tomu dostatočne vyjadrovali, čo si o tom myslíte aj vy v Progresívnom Slovensku, ale
Táto názorová výmena mi prichodí ako výmena v škôlke, ale môžeme pokračovať a začneme ďalšími konkrétnymi faktami. Návrh na odvolanie pána poslanca Michala Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady odôvodňujeme viacerými závažnými zisteniami a podozreniami. Opäť zdôrazňujem slovo zistenia a podozrenia, pretože aj ja chcem dodržiavať nejakú prezumpciu neviny, ale hodnotiace závery a úsudky z týchto zistení si dovoliť môžem, ktoré ale spochybňujú jeho schopnosť vykonávať túto funkciu zodpovedne, nezávisle, nestranne a v súlade s najvyššími etickými a právnymi štandardami. Prijímanie štátnych dotácií osobami blízkymi Michala Šimečku. Opäť krátky exkurs do minulosti. Mali sme tu minimálne v pozícii ministrov zo strany Smer 2 prípady, kedy minister hospodárstva Pavlis, pred ním ešte minister obrany Kašický, odstupovali bez takejto diskusie v parlamente a bez odvolávania preto, lebo zistilo sa, že na daných ministerstvách sa zúčastnili na štátnych zákazkách osoby im blízke a to sa považovalo za nemorálne, za neetické. Nikto vtedy nespochybnil, či proces verejného obstarávania bol manipulovaný, či nejakým účelovým spôsobom získali tieto štátne zákazky. Stačil fakt, že títo ľudia mali nejaký vzťah na ministrov a ministri odstupovali. Hovorím to preto, lebo jeden z dôvodov, ktorý nám hovorí pán Šimečka a jeho kolegovia, že čo je na tom, že čerpali jeho blízke osoby a nie nemalé finančné prostriedky. No tak je to minimálne etický morálny problém v rovine minimálne rokov 2020-2024 a ja sa vyjadrím aj v obdobiu predtým, kedy ste mali vplyv na verejný život. A kedy ste mohli do týchto procesov vstúpiť a stačí úvaha, že sa tak mohlo stať. Pretože taká istá úvaha stačila na to, aby mohol byť odvolávaný minister hospodárstva a minister obrany. Čo sa zistilo z toho centrálneho registra zmluv a teda nejaké základné fakty, ja si myslím, že ešte kolegovia ich prinesú podrobnejšie ako ja. Teda podľa verejných dostupných zdrojov, a to konkrétne o finančných prostriedkoch poskytovaných štátom, sa v centrálnom registri zmluv objavili nasledovné údaje. Nadácia Milana Šimečku, pomenovaná po starom otcovi pána Michala Šimečku, v ktorej pôsobí v správnej rade Peter Šimečka, strýko pána Michala Šimečku, získala štátne dotácie vo výške cez 670 000 eur, to sú tie drobné, a pritom, bavíme sa o období 2020-2024, sme sa od pána Michala Šimečku pri reakcii na tieto informácie dozvedeli, že čo on s tou nadáciou má. Veď to je ako keď firma, ktorá vyrába Mozartove gule, je pomenovaný ten výrobok po slávnom to skladateľovi a teda to asi nejde ten zisk z toho všetkého práve pánovi Mozartovi. To bol jeho príklad, ktorý nám tu ponúkol. No tak vám chcem povedať, pán Michal Šimečka, že vy ste vtedy, v tom čase na tom briefingu, zatajili aj ten fakt, že v tej správnej rade sa nachádza ten váš strýko, lebo ste vedeli, že to nie je celkom vhodná informácia. Faktom je, že v správnej rade je strýko a že ste s touto nadáciou spolupracoval. Dobre? Táto nadácia má s vami spojitosť, za čo hovoria tieto fakty. To je môj názor subjektívny, že spojitosť tu jasná je. Občianske združenie Projekt Fórum. Jediný štatutárny orgán je Marta Šimečková, vaša mamka, získala prostredníctvom štátnych dotácií 300, skoro 15 000 eur. Je to jediný štatutár, je to vaša mamka, priama, príbuzná, najbližšia, aká môže byť. Ja som nerad, že musím o nej hovoriť, ja to fakt zopakujem, pretože sa na ústavnoprávnom výbore dosť vážne hovorilo o tom, že prečo útočím na rodinných blízkych, ale o tomto argumentovať bez toho nejde, lebo jednoducho, keď je v tom občianskom združení jediný štatutár vaša mamka, tak to takto musím pomenovať. Vtedy, keby som to nehovoril, tak vtedy by som zavádzal.
Povedzte mi, aká už môže byť bližšia spojitosť vo vzťahu k tomuto občianskému združeniu, ak nie teda to, že je to vaša matka. Do tretice občianske združenie Bod Y, kde jediný štatutárny orgán je Soňa Ferjenčíková, partnerka Michala Šimečku, kde prostredníctvom štátnych dotácií došlo skoro 200 000, a budem presný, radšej 190 000 eur za toto obdobie. Nemyslím si, že sú to malé finančné prostriedky a čo platí, vy ste zdôvodňoval na vašich vystúpeniach na briefingoch, že predsa vaša mamka organizuje nejakú stredoeurópsku konferenciu pri príležitosti 17. novembra, že to boli účelne vynaložené prostriedky na takýto typ projektu. A nechcem vôbec hodnotiť dneska z hľadiska umeleckého, nie som na to spôsobilý ani oprávnený, to umenie, ktoré robí vaša družka, vy ho označujete za reprezentatívne, za to, ktoré môže reprezentovať Slovensko. Ale ešte raz, ja to nejdem hodnotiť, dobre? Ja chcem povedať toľko, že v súvislosti s týmto čerpaním máme informácie, že boli v podstate použité na činnosť tohto občianskeho združenia. Ak tomu dobre rozumiem, platila si z toho vaša družka vlastne ako keby mesačnú mzdu. Počúvam, že v rámci niektorých projektov sa poberali finančné prostriedky, aby ste vedeli, na záhradníka do združenia, kde nie je ani záhrada, ani len balkón. Ale to sa ešte len asi dozvieme niekde do budúcnosti, že sú tam aj takéto čerpania. A chcem tým povedať, že nemenej dôležité je, že na aký účel išli tieto štátne prostriedky. To nie je len o tom, že ste ich čerpali a že ste vo verejnom živote a máte možnosť do toho prípadne nejako vstupovať, to je aj o tom, aký bol účel čerpania. A domnievam sa, keď budem pri bode 2 zdôvodňovania, že sa dotknem aj toho účelu čerpania finančných prostriedkov. Vy ste argumentovali, že čo s tým vy máte, lebo v roku 2024 ste v podstate neboli v politike a nerozhodovali ste o veciach verejných. No tak ja zase tvrdím, že ste sa v roku 2020 zúčastnili volieb ako politická strana. To, že ste neúspeli, je druhá otázka. Ale vstupovali ste už do politického súboja ako politická strana. Vy ste pôsobil následne ako podpredseda v Európarlamente, vo významnej inštitúcii, s dosahom na všetky členské krajiny. Od vás vzišla pani prezidentka Čaputová z prostredia progresívneho Slovenska. Poslancom v tom čase bol pán Valašek, ktorý je dnes členom politickej strany Progresívne Slovensko. A čo sa týka ja budem hovoriť len dvoch ministerstvách, a to je Ministerstvo kultúry a Ministerstvo spravodlivosti, kde bola pani ministerka spravodlivosti, pani poslankyňa Kolíková. Dostávali ste v podstate podporu vo všetkých smeroch. A často na pozíciách, a tak to bolo aj prezentované z auditu Ministerstva spravodlivosti, kde sa rozhodovalo o prideľovaní tých finančných prostriedkov, sedeli ľudia blízky mimovládnemu sektoru a z môjho pohľadu pravdepodobne blízky aj vám. Ale to je, ešte raz, to je môj subjektívny úsudok nad faktami. Lebo na tom odbore sedel takýto človek a ja za chvíľu prečítam, čo ten človek ako pracoval. Ani raz ste vo svojej argumentácii, to sa mi vyhrážate, pani poslankyňa, však to prečítajte. Však to prečítajte. Máte pocit, že som niekedy zakazoval niekomu rozprávať? Normálne si prečítajte všetko. Ani raz nepoprel pán Šimečka nami predložené čísla a myslím si, že to nezaznie ani teraz, pretože k tým číslam je ťažko povedať, že sú to bludy. Tie sumy sú úplne jasné, keby som ich čítal pre politické vyjadrenie, tak poviem, že sa bavíme o sume cez 1,2 milióny eur a to už nie je málo peňazí. To nie je 10 000-ová dotácia, ktorú ste jednorázovo niekde vyčerpali. Vaša druhá argumentácia k týmto číslám a k týmto dotáciám bola taká, že ale však dialo sa to a robili to aj osoby blízke predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Zaútočil ste v tomto zmysle, alebo teda argumentoval ste tým, čo mala poberať jeho manželka, pani Svetlana Ficová, a ešte ste tam do toho zaplietol potom aj štátne dotácie na syna. Pomenoval ste to spôsobom, ktorý zniel tajúplne a pre bežného občana samozrejme manipulatívne. A tak skúsme povedať, o aké dotácie šli a čo v podstate tieto dotácie vyjadrovali. Na rozdiel od
žiadosti, ktoré sa týkali vašej mamky a vašej družky, kde je jediný štatutár, mamka a vaša družka, si žiadala Justičná akadémia o vedecko-výskumný grant, kde bolo niekoľko, a ja pokiaľ si myslím, tak väčšinou to býva až viac ako 10 riešiteľov toho grantu, kde jedným z tých riešiteľov bola profesorka Svetlana Ficová. Toto je to vaše porovnanie a to je ten spôsob, akým pracujete s argumentami a s faktami, lebo fakt je, že bola súčasťou tohto grantu, fakt je, že dostal tento grant štátnu podporu, ale žiadala o ňo Justičná akadémia, nie Svetlana Ficová, nie tak ako Marta Šimečková alebo vaša družka. Druhý príklad, ktorý ste uviedol, je ešte zvrhlejší a pomáhala vám pritom aj pani poslankyňa z KDH. Agentúra Smer je SROčka, ktorá spravuje teda nejaké náležitosti politickej strany Smer, kde je konateľom aj syn pána predsedu vlády. A keďže máme záujem pomáhať aj tým, by som povedal, ktorí to najviac potrebujú, a sú to ľudia so zdravotným postihnutím, s nevýhodneným, ďakujem za upozornenie, tak zamestnávame takú osobu aj na našej kancelárii a v rámci tejto SROčky. Ide teda o chránené pracovisko, ktoré má nárok na podporu pre túto osobu a to bolo to čerpanie, na ktoré ste vy poukazoval, že sa týka čerpania syna predsedu vlády. Tak takto vyzerá tá vaša argumentácia v porovnaní s tým, čo som tu pred chvíľou povedal. A problémom, okrem toho, že ste to čerpali v období, kedy si myslím, že ste na to mal vplyv, je to, že to čerpanie bude pravdepodobne ešte len sprevádzané zisteniami, ktoré budú hovoriť o manipulácii, o neekonomičnom alebo neekonomickom čerpaní. A kedy sa ešte len dozvieme, čo všetko sa tam financovalo zo štátnych peňazí. Okrem tých troch subjektov, o ktorých som tu hovoril. Vy musíte totiž to rozlišiť audit, ktorý tu prebiehal a ktorý trošku odhaloval a poodkryl procesy prideľovania pri žiadostiach o tieto dotácie, od ekonomického auditu, ktorý nám bude zrejme hovoriť o tom, ako účelne boli tieto prostriedky použité a akým spôsobom. Aj k tomu vám poviem niekoľko faktov, ktoré sú už neznáme. Ministerstvo spravodlivosti vykonalo teda audit prideľovania dotácií a je zrejme, že poskytovanie dotácií bolo nastavené netransparentne a do procesov posudzovania bolo subjektívne zasahované. Napríklad nadácia Milana Šimečku, používam zámerne konkrétny fakt, hovoríme o nadácii spojenej s menom vášho deda, ale spojenej s aktívnym členom správnej rady Petrom Šimečkom, bola v minulosti vyhodnotená ako úspešná napriek tomu, že nespĺňala ani len zákonom stanovené kritériá. Tak neviem, ako takýto fakt chcete vysvetľovať, pretože keby som to otočil opačne, tak tu by v médiách červených zúrila vojna voči človeku, ktorý by si toto dovolil, aby sa o danú dotáciu mohla vôbec uchádzať. Bývalý riaditeľ odboru ľudských práv, pravdepodobne nominant tu prítomnej bývalej ministerky spravodlivosti, pani Kolíkovej, z prostredia mimovládneho sektora odňal hodnotenie projektu Marty Šimečkovej, hovoríme o druhom projekte tentokrát, o občianskom združení Marta Šimečková, Projekt Fórum, novo vymenovanému zástupcovi ministerstva spravodlivosti a pridelil ho na hodnotenie samému sebe. Toto sú zistenia, ktoré má ministerstvo spravodlivosti z doterajšieho auditu. Zjednoduším, ako náhle dostal na posudzovanie žiadosť o dotácie do projektu vašej mamky človek, ktorý už nebol nominantom bývalej ministerky spravodlivosti, došlo k tomu, že riaditeľ tohto pracoviska si odňal tento spis tomuto človeku, alebo túto žiadosť na posudzovanie a pridelil si ju sám sebe. Samozrejme preto, aby rozhodol pozitívne. Uvedené konanie zaklada vážne, z môjho pohľadu až trestnoprávne podozrenie a chcem veriť, že keď bude ukončený aj ekonomický audit, tak sa dozvieme, čo všetko vyplynulo z tých rozhodovacích procesov a či bola spôsobená škoda aj na štátnom rozpočte. Celá organizácia poskytovania dotácie v oblasti ľudských práv bola v rukách dvoch osôb na ministerstve spravodlivosti. To je tá progresívna transparentnosť. Presne toto je to, čo vy neustále zdôrazňujete a veľmi veľa ste o tom hovorili pri tom, keď sme robili zmeny pri posudzovaní a rozhodovaní o dotáciách pôsobnosti Ministerstva kultúry. Nič iné sme tu nepočúvali, lenže zmeny, ktoré zavádza pani ministerka,
nebudú transparentné, nebudú dostatočne kontrolované, budú zase len účelovo prideľované nejakým subjektom. Čo hovoríte na tento systém? Dvaja ľudia na ministerstve spravodlivosti rozhodli o dotáciách aj subjektom spojeným s osobou Michala Šimečku. Bolo preukázané, že v zrušenej výzve bolo až 37 žiadostí v rozpore so zákonom zaradených do procesu hodnotenia. Rozumiete, čo hovorím? To nie sú len subjekty, ktoré sa týkajú vás, pán podpredseda. Tu sa dozvieme, že tu bolo ďalších vyše 30 subjektov, ktoré nesplnili ani to, čo mali predložiť pri žiadosti a dostali sa do procesu hodnotenia. Predpokladám, že o tom rozhodli opäť už spomenutí dvaja ľudia. Dokonca v ďalšom procese posudzovania boli niektoré z tých projektov alebo z tých žiadostí úspešné. Krátko odbočím, nech mi je dovolené, pamätáte si slávne trestné stíhanie okolo poľnohospodárskej platobnej agentúry, dodnes neukončené, pod názvom kauza dobytkár. Presne tento spôsob čerpania je predmetom trestného stíhania. Presne tento spôsob manipulovania s prideľovaním štátnych dotácií. Ja v tom teda žiadny rozdiel nevidím, respektíve vidím jeden zásadný. Keby sa to týkalo dnes opačného garde, to znamená, že v pozícii ministra spravodlivosti, o ktorom hovorím, bol minister Susko, že tam boli nominanti Smeru a vy by ste mali na rezorte vnútra pána Mikulca s pánom Hamranom, tak sa tu dejú zadržiavace akcie, vykopávanie dverí a zatváranie týchto dvoch ľudí z ministerstva spravodlivosti do väzby, do Prešova, s cieľom, aby teda povedali všetko, čo povedať vedia a môžu. Toto je ten základný rozdiel, ktorý by tu bol, keby ste tu mali túto situáciu voči nám. V prvom prípade nadácia Milana Šimečku je teda zahrnutá tiež medzi subjekty, o ktorých hovorím, že nesplnili ani len to základné, čo mali priložiť ku žiadosti. Spomenul som, že sa určite dožijeme ešte aj ekonomického auditu, lebo aby ste mali predstavu, niektoré čerpania sa dopredu predkladajú s návrhom nejakého rozpočtu. Keď sa stane, že vám na nejakú vzdelávacú aktivitu nepríde 100 účastníkov, ktorú robí možno Marta Šimečková, ale len 20, tak sa v podstate znižujú náklady a tým musíte vysvetliť alebo vrátiť finančné prostriedky, pretože ste predtým predpokladali, že budete mať možno na nejakom projekte vyššiu účasť a vyššie náklady. Alebo, a to je to druhé zaujímavé, požiadate o čerpanie týchto zvyšných prostriedkov iným spôsobom. Napríklad na vytvorenie webovej stránky, ktorú si vytvárate vy sami a si sami sebe zaplatíte. Áno, aj také budú informácie. To znamená, zdôrazňujem túto ekonomickú stránku práve preto, že to nás ešte pravdepodobne len čaká a že sa dozvieme ešte ďalšie zaujímavé informácie. A nie ide tu len o politickú rovinu, či to čerpanie bolo v čase, keď máte vplyv, alebo keď ho nemáte. Čo je tretím dôvodom, ktorý sme uviedli do dôvodov na vaše odvolanie? Už som tu spomenul, že ste organizovali v letnom období a samozrejme odkedy prišli ministri s kontrolou, so zmenami pri prideľovaní týchto štátnych dotácií, veľké hony na týchto ministrov. Skončili tým, že budeme aj rokovať o ich odvolávaní a organizovali sa verejné zhromaždenia, teda politické právo občanov zhromažďovať sa, bez toho, že by ste im vtedy čo len trochu naznačili, že o čo vám vlastne ide a boli k ním úprimní. Všetká kritika sa niesla v duchu, ako som už uviedol pred chvíľou, že likvidujeme slovenskú kultúru alebo moderné umenie, progresívnu kultúru, že zabraňujeme slobode a tvorbe umelcom a to všetko, čo počúvame aj momentálne od vám spriaznených ľudí z tohto prostredia. Pán Šimečka, vy ste mali na tom mítingu začať vaše vystúpenia tým, že na týchto dotáciách sa podieľate vy a vám blízke osoby. Mali ste to tým zhromaždeným povedať, mali ste im povedať, v akej sume sa čerpalo zo štátneho prostriedku a že sú prisaté na štátny rozpočet tieto spoločnosti. Možno, že by účasť na tom mítingu bola oveľa menšia. Vy ste im samozrejme postupne salámovou metódou ponúkali, keď už nebolo úniku, že kde kto funguje v akej spoločnosti. A ja keď som to dianie sledoval od tých rokovaní ku legislatíve z Ministerstva kultúry, k tomu, čo urobil minister spravodlivosti,
pochopil som, že tu za tým je niečo iné, niečo väčšie, že to nie je len iný pohľad na to, ako sa riadi slovenská kultúra pani ministerkou kultúry Šimečkovou, či ako sa riadi právne prostredie, Šimkovičovou, ako sa riadi ministerstvo spravodlivosti a justícia v pôsobnosti pána ministra Suska. Nie, to bolo o tom, aby ste dopredu sa pokúsili zabrániť zverejňovaniu všetkých týchto informácií. A hodnotiaci úsudok, nie fakt, hodnotiaci úsudok, vy ste zneužili toto politické právo občanov na krytie vlastných prechmatov alebo prechmatov ľudí, ktorí sú vám blízkych, prípadne ďalších osôb do toho zapojených, o ktorých som tu hovoril, minimálne o 2 ľuďoch z Ministerstva spravodlivosti. Toto bol cieľ zvolávania verejných protestov a zhromaždení, prekryť všetky tieto informácie, ktoré teda hovorím si, myslím, že stále nie sú úplné. A to považujem za vážny precedens a spôsob vedenia opozičnej politiky práve z vašej strany, pretože ide o vás ako predsedu politickej strany, samozrejme za účasti pani bývalej ministerky spravodlivosti poslankyni Kolíkovej, ktorá na tom aktívne sa podielala, lebo si je vedoma toho, že ak sa dozvieme, aké procesy pri prideľovaní boli manipulované, boli netransparentné na tomto ministerstve, no tak spada to na jej hlavu prioritne, takže chápem jej doterajšiu politickú aktivitu. Ďalší dôvod, ktorý, teda ak to zhrniem, tento dôvod je ten, že si myslíme, že ste zneužil teda politické, občianske, ústavné právo zhromažďovať sa na krytie vlastných záujmov a čerpania finančných prostriedkov subjektami s vami spojenými. To je hodnotiaci úsudok, pán Dubeci. Milan Šimečka, otec Michala Šimečku, dobre, aby som tie mená nedoplietol, spoluakcionár denníka N. Idem trošku do politickej roviny, pretože budem kritizovať aj také vzťahy, aké mal napríklad bývalý predseda Národnej rady, pán Kollár, vo vzťahu k ďalšiemu médiu, akým je Fan Rádio a čerpanie prostriedkov pre tento subjekt. Vtedy ste síce väčšina z vás asi boli ticho, alebo keď ste na to poukazovali len minimálne, ale ak pripustíme, že budete mať politické strany taký zásadný vplyv na niektoré médiá, aký máte dnes, tak v podstate spochybňujeme politickú súťaž a demokratické princípy tejto politickej súťaže. Vy nemôžete povedať, že denník N je objektívny, spravodlivý a prosmerácky alebo podobný, keď my môžeme si myslím smelo povedať, že naopak, pravdepodobne aj pod vplyvom toho, že spoluakcionár je váš otec, využívate tento denník ako hlasnú trubu, ako štartera pre otváranie rôznych problémov a následne vám ponúka priestor tento denník na to, aby ste šírili o týchto problémoch ďalšie nezmysly, prípadne pseudoriešenia, pretože niektoré debaty sú skutočne o pseudoriešeniach, nie o tom, ako veci posunúť dopredu. Tento denník na dennej báze útočí až osobne, bol využitý absolútne na útoky voči ministerke kultúry Šimkovičovej, voči ministrovi spravodlivosti Suskovi a bol využívaný na celý legislatívny proces, ktorý kritizoval presne v duchu vašej retoriky, ktorý sa tu deje za toto volebné obdobie. Myslím si, že je to tiež veľmi vážny problém a opäť je spojený tentokrát s vašim otcom. Ďalší dôvod, pre ktorý sme navrhli vaše odvolanie, je správanie sa Michala Šimečku v oblasti verejnej komunikácie. Vy ste opozičný politik a ja absolútne súhlasím, že musíte byť kritický a dôrazne kritický, používať aj občas expresívny slovník, ja s tým nemám problém, pretože to k tej politike patrí. Mimochodom, krátka odbočka, viete, sám som zvedavý, kde nájdeme hranicu medzi tou expresivitou v našom vyjadrovaní, že či používanie z pojmu zločinec na označovanie ľudí v tejto sále je už za hranicou slušnosti, tak ako slovo pajac, alebo jak bol náražka na nejaké pozadie pani poslankyne. To všetko si musíme raz vydiskutovať a povedať si, čo je ešte tá hranica slušnosti a čo nie. Ale toto ja problém nevidím, pretože politika, ak má byť zaujímavá, virálna, musí byť trošku aj expresívna. Čo vnímam ako problém je, že na vašich verejných zhromaždeniach, a teraz nemám na mysli len tých posledných dvoch, hovorím o tých, ktoré ste organizovali od začiatku volebného obdobia, sa šíri retorika nenávisti a neznášanlivosti voči konkrétnym osobám za ich politické presvedčenie. Pomaly diktujem skutkovú podstatu stresného činu a vy proti tomu aktívne nevystupujete.
Ja som nepočul jedno verejné vyjadrenie, ktorým by ste vyzýval vašich priaznivcov. Zastavte, zmiernite retoriku. Myslím, že keď poviem, že od atentátu nezaznelo z vašich úst ani jedného z opozičných politikov, ani raz slovko, že sa za niečo ospravedlňujete, asi nehovorím bludy, ale hovorím fakty. A vy ste mal možnosť prispieť k tomu, ako ten, ktorý z tých tribún rečnil právne za progresívne Slovensko. Mal ste možnosť požiadať, aby ste stiahli niektoré banéry, ktoré šíria túto osobnú nenávisť, a neurobil ste tak. A ja si myslím, že o tej radikalizácii spoločnosti môžete veľa hovoriť a možno sa o nej ešte raz aj dozvieme v súvislosti s vyšetrovaním práve atentátu na predsedu vlády Roberta Fica. Vám veľmi vadilo v tejto súvislosti, keď sme spomenuli, že ide o osobu, ktorú radikalizovala pravdepodobne opozícia a jej retorika. Na toto ste všetci citliví, na to reagujete v podstate stále permanentne, keď sa spomenie atentát. Snažíte sa dopredu podsunúť, že ide o čin osoby nejak duševne narušenej a že opozičná politika s tým nič nemá. No ja som zvedavý na výsledky vyšetrovania a pevne verím, že nám raz dajú odpoveď aj na tieto otázky. Ale preto si myslím, že je potrebné povedať, že okrem toho, že ste zneužil to politické právo občanov sa zhromažďovať, ste nezmiernil ani retoriku od 15. mája a vo vzťahu k útokom, ktoré môžu viesť iné osoby k násilným trestným aktom, to nie je akceptovateľné. Je dôležité si povedať, aby sme okrem slušnosti tu v sále aj ďalej vo verejnom priestore sa pokúšali o šírenie neznášanlivosti. Takže moje vnímanie tohto problému, ako fungujete vo verejnom priestore, je také, aké hovorím. V posledných dňoch sa nám objavil ďalší fenomén a čakám, kedy nám príde list z amerického kongresu, od francúzskeho prezidenta, že nám Česká republika začína hovoriť, čo tu máme robiť a čo tu nemáme robiť ústami, či už predsedu vlády Fialu, alebo teraz najnovšie bývalých ústavných činiteľov, ako je pán Pithart či Žantovský, ktorí sa postavili za vašu obhajobu, na vašu obranu a nerozumiem, prečo sa nevyjadrili k tým dôvodom, ktoré sme my predostreli na vaše odvolávanie. Zase to boli len všeobecné floskuly o tom, ako to môže narušiť politický súboj alebo opozíciu v našom systéme demokratickom, politickom. A ja tvrdím, že to je zasahovanie do našich vnútorných záležitostí a kladiem si len otázku, či ste v tom aktívni, alebo to napáda týchto ľudí samých od seba. Keď pán Fiala vyhlásil, že sa končia asi tie nadštandardné vzťahy medzi českou a slovenskou vládou, tomu predchádzala vaša návšteva. Keď nám Európska komisia napíše nejaký list a nejakú výhradu, tomu predchádza väčšinou tá retorika o tých dôvodoch, ktoré tu zaznejú. O 2 dní nám píše o tom Európska komisia. Že používa dvojaký kilometr, to už ani nehovorím. A najnovšie od nás chcú, aby sme zo smerníc prekladali doslovne texty smerníc. To sa ešte nedialo, vždy sa požadovalo, aby sa zo smernice dostal do našej legislatívy zmysel tej smernice. Ale aby sme šli tak ďaleko, že máme dávať doslovné preklady, niekedy v slovenčine nemajúce z môjho pohľadu ani význam, to už je absurdné. A ja si hovorím a kladiem stále otázku, kto je za tým? Kto podporuje tieto aktivity? Áno, dali ste odpoveď vy, pán Šimečka, so svojimi kontaktmi, možnosťami, ktoré má. Včera som bol chvíľu v médiu jednom, ja pomenujem ho v Expresse s pánom Závodským, som sa nestačil diviť. Ma zavolal na to, že ideme diskutovať o dôvodoch vašho odvolania a diskutovali sme samozrejme o vlastnostiach súboru, ktorým som predkladal odôvodnenie do Národnej rady a o všetkom možnom, len nie o tých dôvodoch. To bol ďalší váš obhajca v priamom prenose. Keď som mu to povedal, cítil sa urazený, dotknutý, že to nie je, že to ja s tým nič nemám, tak si to vypočujte celé, aby ste pochopili, o čom hovorím. A tieto vaše kontakty, vzťahy, ktoré vám pomáhajú manipulovať verejnú mienku aj v niektorých médiách, sú plnou samozrejmosťou, ale na to si už musíme v tom politickom systéme našom zvykať, lebo ináč by sme museli vstúpiť do legislatívy, ktorá upravuje, povedzme, spravodajstva v niektorých médiách, tak, aby boli vyvážené, aby sme sa tam dostali aj my s objektívnym názorom a s možnosťou povedať si svoj názor. Keď sme to začali robiť vo verejnoprávnej televízii, tak ste tu mali hystériu, ktorá hovorila o tom, že sa končí slovenskoprávna verejná televízia, rozhlas a podobne. Tak, ako ste rozprávali pri zmenách v zákone o
verejnom zhromažďovaní sa, že už budú koniec protestov, že ich budú policajti rozbíjať a že sa skončila demokracia. Nič z toho sa nestalo. Dokonca, ak mám povedať svoj dojem, ešte stále mám pocit, že v tej slovenskej televízii to ide v starom duchu. Minimálne zmeny. A teraz, či tie moje hodnotiace úsudky sú až také nepravdivé, alebo teda subjektívne. Včera aj poslanec opozície, neviem, kedy ste poskytoval rozhovor, pán Viskupič zo strany Sloboda a Solidarita, sám skonštatoval, že asi to nie je celkom v poriadku s tými čerpaniami tých prostriedkov, ktoré sa dostali k tým vašim subjektom. To je vyjadrenie pána poslanca Viskupiča. Prepáčte, robím vám zle, ale jednoducho, vy sám to tak vnútorne cítite a nebal ste sa to pomenovať. V retorike, ktorá tu dnes zaznie, nepredpokladám, že dokážete povedať aj vy niektorí, že áno, že problém by to mohol byť, pretože dlhodobo používaný dvojaký meter na problémy, ktoré tu riešime, je známy. Čo neplatí voči vám, platí voči Smeru alebo voči konkrétnym osobám zo Smeru. Jednoducho je to tak. No a chcem sa dotknúť aj tej argumentácie, ktorú som započul, miesto toho, aby ste vysvetľoval množstvo finančných prostriedkov, na aký účel boli použité, či bol proces pridelenia transparentný. Ste sa uchýlil v zúfalstve ku tomu, že ste začal riešiť vlastnosti súboru, ktorým som ja predložil na návrh na vaše odvolávanie. Čo som v Národnej rade zhruba rok používam tento počítač, o ktorom zaiste vidíte, že nie je ten, ktorý nám pridelili na začiatku volebného obdobia. Čo zaskočilo včera pána Závodského, lebo on sa domnieval, že ja používam počítač, ktorý som tu dostal na začiatku volebného obdobia a že v ňom mám nainštalované teda siskárske aplikácie. Pán Hargaš, kde ste šli, ste odišli. Takže tento počítač vidieť na všetkých záberoch z Národnej rady z posledného roka, že tam, keď som sedel ako predseda výboru, je, ktorý bol použitý. Mám ho už asi 3. alebo 4. rok, kedy som sa vrátil z väzby a sú v ňom tvorené všetky súbory, ktoré používam v Národnej rade. Som autorom dokumentu, podpísal som sa pod tento dokument a tá vaša retorika o tom, že či sa na tom podielal môj syn alebo dokonca Slovenská informačná služba, to je presne to zúfalstvo a to hľadanie nejakého zakrytia toho hlavného problému, ktorý som tu dnes pomenoval pomerne podrobne. Predpokladám, že v rámci vašich diskusných príspevkov budeme toto počuť najčastejšie, preto som si dovolil sa k tomu vyjadriť a že nebudete diskutovať o tom, či je morálne, nemorálne čerpať takéto prostriedky v období, keď máte na to vplyv a či procesy sú alebo nie sú transparentné. Pôjdete do porovnávania typu manželka pána Fica, Svetlana Ficová, jeho syn, do vlastnosti súboru, ktoré tu sú. To znamená, to je spôsob, ktorý ja odhadujem, pretože už na ústavnoprávnom výbore, ako som už povedal, dvaja poslanci nič iné nepoužívali, len blúdy a blúdy. A ešte sa vyjadrím k citlivej téme možno. Pre mňa už nie, ale poviem to, jediný, kto s tým prišiel do verejného priestoru, bola pani poslankyňa Mesterová v mojej debate, kde sme boli v teatri. Čakal som od novinárov už skôr takúto otázku, že prečo ja tu predkladám návrh, keď ja som trestne stíhaný. No tak vám chcem povedať, aký je v tom rozdiel, alebo ako to ja vnímam, dobre? Áno. Len ja som prešiel týmto procesom takéhoto rozoberania sa pri voľbe predsedu za podpredsedu Národnej rady, keď hlavná argumentácia vás všetkých z opozície bola, že prečo nebudete hlasovať, lebo som trestne stíhaný. Tak ja chcem teraz osloviť všetkých poslancov koalície, že hlavná argumentácia, prečo vy máte byť ale odvolaní z postu podpredsedu, je tá, ktorú som tu predniesol. A výsledok ukáže hlasovanie. Možno, že sa stane, že argumenty, ktoré som tu povedal, nepresvedčia všetkých poslancov a nebudeme rokovať o vašom odvolaní, alebo teda hlasovať a zostanete v funkcii podpredsedu, alebo opačne, odvolaní budete. Aj o mne prebehlo riadne hlasovanie a vaše argumenty o mojom trestnom stíhaní zrejme nedostatočne presvedčili väčšinu v tomto parlamente na to, aby som tým podpredsedom nebol. O tom sú politické rozdelenia v parlamente vzniklé z riadnych demokratických volieb. To je celé. A ešte by som mohol povedať jedno porovnanie. Viete, pán Šimečka, ja z 3
trestných vecí, v ktorých som bol stíhaný, v 2 mi zastavili, pretože neboli dôvody na trestné stíhanie a možno ani na začatie trestného stíhania, lebo boli postavené na tvrdení jedného kajúcnika. Dokonca mi obmedzili osobnú slobodu. Vy tu máte fakty. Máte tu sumy, ktoré čerpali 3 zhromaždenia, máte tu spochybnené procesy, to sú listinné a vecné dôkazy. To netvrdí zatiaľ žiaden kajúcnik. Možno, že tí dotknuté osoby, ktoré o tom rozhodovali, raz niečo povedia, ale rozhodne nie pod nátlakom vo väzbe v Prešove. To je ten základný rozdiel. Ak to zhrniem do záverečnej vety, súhrne tieto podozrenia, chcem byť v prezumpcii neviny, predstavujú závažné etické a právne problémy, ktoré môžu narušiť dôveryhodnosť a integritu výkonu funkcie podpredsedu Národnej rady. Ja sa budem vyjadrovať aj k vašej argumentácii, mienim tu s vami diskutovať ďalšej, pretože si myslím, že o tom treba otvorene hovoriť. Čím sa viac verejnosť dozvie, tým lepšie, aby pochopili, aké dôvody nás viedli k tomuto návrhu a ako budeme vzájomne v tomto politickom súboji argumentovať. Ďakujem.